Tam z aule foaje. Stál som vo fronte na sope. No namiesto chutnej stravy predviedol som nemiestne defile. Kultúrny ataše sedí smutne v kúpe. Raz si isto kúpi Peugeot a keď nie, tak potom Renault. Dnes sa mi stalo sofa, tak trocha značné fopa. Keď som na svokrino bola, vyvrátil teplé pire. Defile. Opakujem, defile. To je pekná básnička. Je to už asi klišé, že túto báseň píšem. No mal som jasné déjà vu, navštívim asi bife. Takže taká vetečka, že a čože vy to tam na tom Lomnickom štíte?